tejto kapitole doplníme našu značku o písmo. V Adobe Illustrator máme otvorené záchranné koleso, ktoré je zatiaľ iba symbolom. Sme začínajúcou stranou a preto by samotný symbol našim potenciálnym voličom pravdepodobne nič nepovedal, len vytváral otázky. Pridáme preto k nášmu symbolu názov strany a strana poslednej záchrany. Najprv si koleso zmenšíme, aby nám nezaberalo veľkú časť plochy. Označíme ho a chytíme za roh a pri držaní klávesy Shift ho zmenšíme proporčne. Ale čo sa stalo? Koleso sa nám zmenšilo, ale hrúbka čiar ostala rovnaká. Preto sa vrátime o krok späť v menu Edit, Undo alebo pomocou klávesovej skratky Ctrl+Z a prispôsobíme si naše prostredie, aby sa to nedialo. Pokiaľ máte Windows, tak podobné nastavenie nájdete v menu Edit a tu niekde dole budete mať Preferences. Na Macu je to nastavenie v Illustrator Preferences General a zaškrtneme možnosť Scale Strokes and Effects. Dáme OK a znova sa pokúsime zmenšiť naše koleso proporčne držaním klávesy Shift. Takto. Čiže koleso sa nám zmenšilo proporčne. Je to tak, ako sme to chceli. Dám si ho hore a v menu Tools vyberiem Type Tool a klikneme kdekoľvek na plochu a napíšeme názov našej strany. Neviem, akým písmom to napísalo vám, a ja mám prednastavený Times New Roman, staré novinové písmo. To sa veľmi k logotypu nehodí, preto si zvolím iné. Hore v menu možnosti nastavenia písma si vyberiem písmovú rodinu Myriad Pro. A samozrejme naše písmo si najprv musím označiť. Teda ešte raz vyberiem si písmovú rodinu Myriad Pro. A jej res nastavím na bold a veľkosť písma zatiaľ ponechám tak. Písmo Myriad som vybral čisto účelne preto, lebo sa nachádza v balíku programov od Adobe, preto by ste ho mali mať k dispozícii aj vy. Ak ho náhodou nemáte, vyberte nejaké podľa vášho vkusu. Mimochodom, zvolenie správneho písma k logotypu je jednou z najdôležitejších častí tvorby logotypu a v iných prípadoch jeho výber prichádza v návrhovom procese oveľa skôr. Ale ako vybrať správne písmo je už vecou skúseného dizajnéra a mimo rozsah tohto tutoriálu. OK, skúsme teraz naše písmo nejak zladiť so symbolom. Vyberiem si Selection Tool a prisuniem ho bližšie. Vidím, že ak by som mal to písmo na jednom riadku, tak celý logotyp by bol príliš dlhý a viac menej nepoužiteľný. Preto si ho vysádzam vo viacerých riadkoch. Práve som klikol na písmo dvakrát a automaticky sa mi vybral Type Tool. A tak ako ste zvyknutí z Wordu napríklad, pomocou klávesy Enter si rozdelíte písmo na viacej riadkov. Znova si ho trochu prispôsobím. Stále s písmom nie som spokojný, chcem s ním pracovať viac a preto si zmením teraz prostredie Illustratoru v menu Window a Workspace zmením na Typography, kde sa mi objavia panely, ktoré sú priamo určené na prácu s písmom. Najprv zmením všetky písmená na kapitálky a kliknutím na túto ikonu zvolím All Caps. Čo mi ešte stále vadí, sú veľké medzery riadkov medzi slovami,
tzv. preklad riadkov. Tým pádom celý názov pôsobí ako rozbitý, preto si v paneli Character zmením leading, čo je vlastne po slovenský preklad, na 30 bodov. Teraz som s výsledkom už celkom spokojný, ale ešte sa trochu pohrám s pomerom písma voči symbolu. To ako bude k nemu priradený a trochu ho zväčším proporčne. Písmo nikdy nezväčšujeme neproporčne, to, že to je nejak takto. Čiže vždycky pri tom držíme klávesu Shift. Chcem, aby písmo bolo približne také veľké oproti kruhu a bude na pravej strane približne takto vzdialené. Pozíciu písma môžem ešte jemne doladiť pomocou šípiek na klávesnici. Tak ako to robím teraz. Náš logotyp je takmer hotový. Chýba mu už len jeho ochranná zóna a farebné varianty a tie si vytvoríme v ďalších kapitolách. Súbor si priebežne ukladajte v menu File, Save.